Naša škola vychováva odborníkov v oblasti poľnohospodárstva už viac ako 60 rokov. Za ten čas jej brány opustili stovky absolventov. Levice ležia v agrárnej krajine, preto má v tomto regióne opodstatnenie. Do školského roka 2008-2009 škola vstúpila pod novým názvom Stredná odborná škola poľnohospodárstva a služieb na vidieku. Škola poskytuje niekoľko študijných zameraní. Okrem tradičného farmárstva vyučuje aj zamerania: poľnohospodársky manažment, krajino-ekologické meliorácie alebo agroturistika. V blízkej budúcnosti škola otvorí aj nové príťažlivé zamerania: bioenergetika a agrolesníctvo. Ak majú žiaci záujem, môžu navštevovať nepovinný predmet poľovníctvo a životné prostredie. Škola je teda zameraná na krajinu, na jej využívanie, ale aj na poznávanie a ochranu. Preto sme využili možnosť a v rámci programu Leonardo sme formou stáže navštívili Českú republiku. Naším cieľom bolo spoznať českú prírodu a krajinu. Navštívili sme rôzne prírodné krásy u našich susedov. Spoznali sme iné pohľady a názory na ochranu a tvorbu krajiny.